Aj v útorok 28. mája sú už pripravené aktuálne správy. Vítajte, prezident Aleksandar Vučič sa dnes zúčastnil na ceremónii kladenia základného kameňa na výstavbu novej fabriky spoločnosti PVO Group v Prelini pri Čáčku a pri tej príležitosti vyhlásil, že v budúcom období očakáva ešte väčšiu spoluprácu s nemeckými spoločnosťami. Ako povedal, v tejto novej fabrike bude zamestnaných najprv 500 a neskôr do 800 ľudí. Kým v minulosti obyvatelia z okolia Čáčka často cestovali preč z mesta za prácou, teraz začali do tejto oblasti prichádzať aj ďalší investory a výroba v novej fabrike sa bude môcť porovnať s výrobou vo fabrikách tejto spoločnosti v Česku, Mexiku, Kanade či Nemecku. Spoločnosť PVO Group bola založená v roku 1919 a zaoberá sa vývojom a výrobou dielov, nástrojov a zostáv pre automobilový priemysel. Minister vnútra Ivica Dačič uviedol, že Srbsko musí mať silný systém ochrany a záchrany, najmä v podmienkach zrýchlených klimatických zmien práve preto štát aj naďalej bude investovať do sektoru pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra. Dačić sa zúčastnil na Ade Ciganli na verejnom ukážkovom cvičení príslušníkov tohto sektoru s názvom Ada 2024. Pri tej príležitosti prízvukoval, že je veľmi hrdý, lebo sektor pre mimoriadne situácie bol založený práve z jeho iniciatívy. Dodal, že sa ako minister vnútra bude zasadzovať aj o lepšie podmienky práce všetkých zamestnaných v tomto sektore. Ministerka školstva Slavica Ďukičová Dejanovičová na otvorení konferencie s názvom Odborné vzdelávanie v Srbsku a školenia pre budúcnosť uviedla, že sa v budúcom školskom roku začne realizácia 30 nových plánov a programov výučby pre vzdelávacie profily odborného vzdelávania v rozličných oblastiach práce. Dodala, že sa koncept plánov a programov stredného odborného vzdelávania zakladá na zabezpečenie optimálneho vzťahu medzi všeobecnými odbornými a praktickými vedomosťami v danej disciplíne. Ministerka podčiarkla, že kvalifikovaná pracovná sila je kľúčovou pre ekonomický rozvoj a konkurencieschopnosť každej krajiny. Obec Stará Pazova bola dnes domácim hostiteľom regionálnej súťaže Pažľiúkova smotra 2024, čím sa realizovala aj tretia fáza projektu. Súťaž sa konala v priestoroch divadelnej sály a účastníkmi tu boli tí, ktorí zvíťazili na obecných súťažiach v kategóriách predškolského veku a žiakov prvých a druhých ročníkov. Stretli sa tu deti zo Šapca, Vladimírca, Zemunu, Sriemskej, Mitrovice, Pečiniec a Starej Pazovi a aj na regionálnej úrovni súťaže vďaka rôznym hrám a zábave preukázali kvalitnú znalosť dopravných predpisov. Agentúra pre bezpečnosť v doprave Srbska po piaty krát organizuje regionálnu súťaž v s ministerstvom školstva. Tohto roku bolo do projektu zapojených 79 lokálnych samozpráv a okolo 120 tisíc detí. Tí najšikovnejší dnes dostali diplómy, ďakovné listy a darčeky. Prvé miesto vo svojej vekovej kategórii získali predškoláci z materskej školy Radosť z Nových Bánoviec. Republiková úroveň sa bude konať 10. a 11. júna v Kragujevci. Včera žiaci prvého ročníka základnej školy Slobodan Caukovič zo Starých Bánoviec mali špeciálnu hodinu srbčiny, a to v miestnej knižnici Dimetrie Ruvarac, pričom vyučovacia hodina bola venovaná známemu srbskému básnikovi Jovanovi Jovanovičovi Zmajovi. Okrem zaujímavosti o živote tejto osobnosti sa žiaci bližšie oboznámili s činnosťou knižnice, kde spolu s učiteľkou Mirianou Radisavlevičovou prezentovali projekt o Jovanovičovi Zmajovi. Pripravili Plagát s asociáciami recitovali a spomínali na výlet, v rámci ktorého navštívili z Majou dom, v ktorom žil. Z návštevy sa tešili nielen žiaci, ale aj pracovníci knižnice a ako povedala knihovníčka Branislava Skoková, vítajú takéto aktivity aj do budúcna, lebo deti sa tu okrem nových vedomostí a rozhovorov dozvedia aj to, aké knihy si môžu prísť vypožičať a prehlbuje sa spolupráca medzi dvoma významnými inštitúciami. V Belegiši pri Dunaji sa včera konala školská súťaž v chytaní rýb, na ktorej sa zúčastnili žiaci základnej školy Vera Na jednej strane si užívali v prírode, na strane druhej ukázali ostatným svoje rybárske zručnosti. Súťažiacich bolo 15, 14 chlapcov a jedno dievča, z druhého stupňa teda od 5. po 8. ročník. Po niekoľkých hodinách usilovného rybárčenia prvé miesto získal Miloš Acketa, druhý skončil Jovan Vojvodič a tretie získalo jediné dievča Ivana Bratičová. Organizátorom súťaže bol profesor techniky a technológie Stevan Ďordevič a okrem výsledkov išlo aj o to, aby sa tu prezentovala ekológia, tímová hra a láska k prírode. Plánom do budúcna je, aby sa takýto typ súťaže organizoval pravidelne s väčším počtom účastníkov. Oznámenie pre staropazovčanov 31. mája, teda v piatok, sa v staropazovskej obci bude vykonávať postrekovanie proti larvám komárov. Ide o postrek zo zeme, ktorý začne o 8. hodine. Používať sa bude prípravok Piriprox, ktorý nie je nebezpečný pre včely. Obsiahnuté lokality sú Stará Pazova, Staré Bánovce, Belegiš a Golubince a postrekovať sa bude v okolí riek, kanálov, močiarov a ďalších vodných plôch. Srbský tenista Dušan Lajovica sa prebojoval do druhého kola Roland Garosa, keď po veľkom boji v piatich setoch v prvom kole zvýťazil nad Rusom Romanom Safiulinom 3-2. Lajovičov ďalší súper bude výťaz duelu medzi Američanom Taylorom Fricom a Argentínčanom Federikom Koriom. Súťaž Roland Garos sa hrá o prvú cenu 53,4 miliónov eur. Podľa meteorológov v stredu môžeme očakávať oblačnejšie počasie, ráno aj s možným slabším dažďom. Teploty veľmi príjemné, od 15 po maximálnych 24 stupňov a čo sa týka vetra, mierne zafúka zo západnej strany. 28. maj William, 29. maj Vilma a Amanda to sú oslávenci, ktorí slávia sviatok svojho mena a tí dali aj bodku za útorkovými správami. Majte sa pekne.